A je to ďaleko, nepočuje už. Prosím. Včera v divadle Dača Turzonka povedala, že detinky, ja už nepočujem. A ja že, a? Ona, a to je normálne? Hovorím, však aj nešumí v ušiach. A Jožo Vajda, aj mne. Však aspoň zavrem oči a som pri mori. Dovolenka, podobný. Počuješ more? Počuješ more? Hej, more, poď sem. Počuješ tu more? Tu more. Okay.